posilňujte sa v Pánovi a v sile jeho moci. Dosť je moja milosť, lebo moja moc sa dokonáva v slabosti. Teda radšej sa budem chváliť svojimi slabosťami, aby prebývala vo mne moc Kristova. Preto mám záľubu v slabostiach, v hanobení, v núdzi, v súženiach, v prenasledovaniach a v úzkostiach pre Krista. Lebo keď som slabý, vtedy som silný. Prichádzať budem s chválou mocných skutkov Hospodina, Pána. Pripomínať budem Tvoju, len Tvoju spravodlivosť. Všetko môžem v Kristovi, ktorý ma posilňuje. O to sa usilujem a zápasím s jeho mocou, ktorá vo mne mocne pôsobí. Tento poklad však máme v hlinených nádobách, aby nesmierna moc bola z Boha a nie z nás. Lebo radosť Hospodinova je vašou silou. A rastúc v známosť Boha, zmocňovaný každou mocou podľa síly jeho slávy, ku všetkej trpezlivosti a zhovievavosti s radosťou. Amen. Prajem vám príjemný a Bohom požehnaný deň.